Na predstieraný boj na vode sa prišli pozrieť stovky ľudí. Je to u nás fakt rarita. Predstavenie tohto druhu mohli vlastne vidieť diváci prvýkrát na Slovensku. Návrat do minulosti sprevádzala streľba. Jedná sa o vlastne historické stvárnenie bitky o Midway, bitky vylodenie v Normandii. Obrie modely lodí, ponoriek či lietadiel. Na vodnej hladine plávalo 5 ostrovov s pyrotechnikou. Celé divadlo je totiž dômyselne pripravené. Nechýbali efekty, ktoré doplňali atmosféru bojov. Každého je to snom niečo také ako mať alebo riadiť to. Máme ako ponorkový klub jedno veľmi zaujímavé číslo a to je potopenie Robina Hooda nemeckou loďou Bismarck. Lode, ktoré sa snažia potopiť jedna druhú. Pochopiteľne je to len hrané. Bolo by predsa škoda hodnotných modelov, aj keď občas sa stane, že niektoré skutočne padnú za obeť. Mne sa na tom páčilo, ako sa vedeli tie lietadlá ohynať tam. Mne sa hlavne páčili, ako keď spúšťali bomby. Svetová rarita je to vlastne v tom, že nikto na svete nerobí ponorkovú, námornú, leteckú bitku, len my. Spolu s českými nadšencami, ktorí dokázali stvoriť originálne predstavenie, sú už prihlásení na zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Pre televíziu JOJ Iveta Marešová.